Bratia a sestry, je mi cťou, že aj tohoto roku vás môžem srdečne pozvať na misijné dni východného dištriktu. Témou týchto dištriktuálnych dní je Abrahamov príbeh, ktorý hovorí o tom, že ten, ktorý jeho Pán Boh požehnal, sa môže stať požehnaním pre svoje okolie. Toto požehnanie Abraham prijal od Pána Boha a skutočne pre okolie, v ktorom žil, bol Abraham úžasným vzorom a priniesol veľa dobrého do svojho okolia. V cirkvi chceme byť tiež tými, ktorí prijímajú od Pána Boha požehnanie, ale aj požehnanie rozdávajú v svojom každodennom živote. A my si práve na príbehu Abrahama, ktorého Pán Boh požehnal a stal sa požehnaním, chceme všimnúť, v akých životných situáciách sa ten dar Božieho požehnania rozvinul. Či to bolo pri riešení sporov v jeho rodine, alebo bol to jeho zápas o záchranu jeho synovca Lota v Sodome a Gomore, alebo cítiť určitú výzvu a zodpovednosť, ktorú Abraham dostal, keď bola uzatvorená s ním zmluva a bolo mu dané nové meno, že bude otec mnohých veriacich. To všetko sú témy, ktoré nás pozývajú k tomu, aby sme rozmýšľali nad tým, že darmi, ktorými nás Pán Boh požehnáva, ako môžeme týmito darmi slúžiť svojej cirkvi, svojej rodine a v spoločnosti, v ktorej žijeme. Verím, že aj táto téma chytí za srdce a bude nás budovať na správnom fundamente Božieho slova, odkiaľ budeme vidieť aj my zmysel svojho fungovania do ďalších dní v našej evanjelickej cirkvi. Srdečne pozývam.